Takže vás zase všetkých pozdravujem. Máme koniec 29. dňa. No ako bola predpoveď, dneska bolo veľmi teplo. Ráno bola obrovská vlhko, zase našťastie nie taká ako včera, ale bolo to dosť intenzívne. No našťastie potom to vlhkosť klesla, ako začalo byť teplo. Bolo možno tak 32 stupňov alebo tak. Dalo sa to vydržať, bolo to podľa mňa lepšie ako včera tá obrovská vlhkosť. Čo týka mňa, tak veľa ľudí má nejaké problémy, nejaké zranenia. Každý sa proste trápi svojím vlastným spôsobom. Grahak aj dneska išiel veľmi dobre, bez nejakých problémov, ale naopak Sarvagata má problémy s bedrovým kĺbom. Presne to istý, ten istý problém, čo má aj Stutišil. Majú proste nejaký neviem, zápal alebo čo, tak, ale aj tak naproti tomu, aj keď mal niekto problém, tak išiel stále veľmi, veľmi rýchlo a ako keby to vôbec ste nemal žiadne problémy. Ja som mal celkom taký priateľný deň, ráno bolo to, zase som mal taký slabší, kvôli tej vlhkosti pravdepodobne, a večer už som tiež už sily začali dochádzať, takže bolo to také ťažšie. A spravil som nakoniec 120 kôl, čo je ako super. A Puškár ráno mal nejaké problémy so žalúdkom, takže trochu kráčal, ale potom zase to behal, takže bol v poriadku. Atmavír typicky v obede ide vždy trochu pomalšie, keď začne svietiť slnko, pretože jednoducho na tom slnku mu to tak nejde. A spravil nakoniec 114 kôl. Vasu začal mu na druhej nohe ďalší otlak, čo sa trápi s tým jedným, ktorý už má od začiatku závodu. Ten sa mu ešte nezahojil a teraz začal ďalej druhý, tak hneď začal zisťovať, že čo a ako má s tým robiť, aby netrpel toľko, čo trpí ešte stále s tým prvým. Stutišil, ako som spomínal, má problémy s tým bedrom, ale po včerajšku, keď mal okrem toho bedra, mal ešte aj vôbec žiadnu energiu nemal, tak dneska to proti tomu veľmi dobre behal, takže sa držal veľmi dobre a nejak nebolo vidieť, že by ho to bedro nejak obmedzovalo. No Arpan stále sa trápi s tým lýtkom, s tým lýtkovým svalom, práve že sa to nezlepšuje, že to je dosť bolestivé, takže skúša všetky možné metódy, ako to zafixovať, aby to čo najmenej bolo, kráčať celý čas a proste prijal to, že jednoducho teraz zatiaľ nemá možnosť bežať a myslím, že zatiaľ zvláda veľmi dobre, takže má obrovskú sílu, takže zatiaľ to zvláda. Je to určite veľmi náročné, keď si zoberiete, že vlastne deň za dnom musíte ísť 18 hodín s neustálou bolesťou a musíte ísť ďalej a ďalej. Pradip, no, má také nejaké kožné problémy a celkom to je bolestivé a nepríjemné, ale ináč fyzicky na tom celkom dobré. Tá vlhkosť samozrejme veľmi silne vplýva na všelijaké tie odreniny a neviem čo, že pod je veľmi, veľmi agresívna látka, jednoducho keď sa pôjdete z stále, tak tá koža tým trpí a z toho vznikajú všelijaké odreniny a tak a niekedy to je naozaj veľmi nepríjemné a bolestivé. No, Baladeu dneska išiel veľmi dobre, do obeda väčšinou kráčal a po obede behal a išiel celkom dobre tempo mal. Neviem koľko spravil presne, ale myslím si, že celkom určite bude mať dobrý deň mal za sebou. Anand Lahari stále rovnako celý deň kráča, proste tá energia nejde. Dneska pretestoval som lekár jeden z Európy, z Talianska, ktorý by sa zajtra mohol pozrieť na nás, že akým spôsobom by nám mohol pomôcť. Pokiaľ sú tam nejaké problémy, ja neviem, žalúdočné alebo čokoľvek, tak by mohol s tým pomôcť nejakým spôsobom. Takže uvidíme. Zajtra, no, čaká nás zase horúci deň, takže zase bude veľa zábavy, ešte horúcejšie ako dneska. Takže držte nám palce a uvidíme sa opäť zajtra ešte modlitbu. Tá je z 25. júna 2007. Every day my heart and I can love God a little more.
Každý deň moje srdce a ja môžeme milovať Boha trošku viac. Takže ešte raz toto je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.